Zdravím ľudia vás všetkých. Toto je niečo ako nepridateľný predstih. Má to niečo do seba ako konský dostih. Ukážem vám silu môjho rimu, ak zajebávam. Držím sa tých mojich ako môjho týmu a nikdy neprestávam byť sám sebou v tejto falošnej dobe. Preto som ten pravý a všetko to uhrávam. Tým, čo sa zachovali, navždy s Bohom dávam. Chudáci dobráci sa isto vracajú v hrobe, keď vidia ľudí, v ktorých rozradá faloš spokojnosť vytvára. Kudla sa mi otvára, toto je nálož a ty si vravíš, akože kamoš. Alebo aj keď holka ujebáva, aj to sa stáva, že sa len na oko tvárila, že ťa milovala a ty ani len netušíš, s kým vlastne spala. A potom sa tá píča hlúpa čudovala, keď zostala sama. Kokotov v kunde mala. Áno, je to kruté, ale ľudia sú hrozný a hnusní. Niektorí nemajú v sebe ani kúsok úcty, potom nechápu, prečo rýchlo stratili priateľov. Zrazu nemajú nič, len spomienky s minulosťou skvelou. Tak choďte všetci do piče s falšou celou. Mám v piči tej jebnuté povahy, čo majú skurvené veľa svojej odvahy. Za každú cenu ľudí ojebávať, jebať na tých porazených žebrákov. Tak aký vám teda kurva flow? Všetci úprimní, budem si vás zastávať. Viem, kde mierim a čomu verím. Raz sa nájde tá, čo bude so mnou spávať a bude mi verná, či už krásna alebo priemerná. Veď na kráse predsa tak nezáleží, záleží na aký spôsob srdce beží. A ja skúsim objaviť tú frekvenciu, motať síl, spraviť na ňu milú akciu, čakať na jej reakciu. Ako sa tá holka ku mne zachová, či to hneď rovno pochová, alebo bude ku mne milá a že príde krásna chvíľa. Jo, toto bol nedelný zmotík. Možno budeme dneska majstri sveta, takže teraz bude to niečo úžasné. Áno, 2012 a toto je niečo pre vás.